Porovnávať toto auto s Kodiaqom je absolútna zbytočnosť, pretože Škodovka je papierovo menšia, slabšia, ako plug-in hybrid nemôže mať tretí rad sedadiel a v porovnateľnej výbave stojí o 7 000 eur viac. Zdá sa, že MG S9 je nový benchmark pre veľké rodinné SUV. Už od 40 690 eur máte 300-koňový plug-in hybrid s nízkou spotrebou, gigantický batožinový priestor a interiér, kde sa v absolútnom komforte odvezie 7 dospelých osôb. Tretí rad nie je núdzovka a disponuje ventiláciou pre každé sedadlo, odkladacími priestormi či nabíjaním. Druhý rad je posuvný, sklopný a navyše bez výrazného stredového tunela. Izofixy sú na dvoch krajných sedadlách. Vpredu na vás čakajú masážne, vyhrievané aj ventilované sedadlá. Poloha za volantom je veľmi dobrá. Máte si kam odložiť telefón, pitie aj drobnosti. Infotainment už dobre poznáme z iných modelov MG. Škoda len, že displeje nie sú jasnejšie. Základné funkcie viete ovládať aj prostredníctvom tlačidiel. Ak si myslíte, že háčik sa skrýva v tom, ako auto jazdí, tak ste na omyle. Napriek tomu, že ide stále o pasívny podvozok, samotné naladenie je slušné. Zásadne sa nenakláňa, ale zároveň dobre filtruje nerovnosti a podvozok zostáva na väčšine ciest dobre utlmený. To isté platí aj o 1.5 pod kapotou, ktorú vďaka elektrickému pohonu počuť až na diaľnici. MG S9 za volantom rozhodne neurazí a jazdí presvedčivejšie než ostatná čínska konkurencia. Obzvlášť v kontexte ceny je MG S9 v pomere ceny a hodnoty prakticky na vrchole.